Drahí rodáci, vítam vás tu v Ríme na tejto národnej púti slovenskej, pri ktorej chceme poďakovať svätému otcovi Františkovi za jeho návštevu na Slovensku, ktorú tak trochu zverejnil počas tlačovej konferencie pri návrate ešte z Bagdadu. Reprezentujete celú našu vlast spolu so štátnymi i cirkevnými predstaviteľmi. Vďaka vám všetkým. Pýtame sa, za čo chceme poďakovať? Komu chceme poďakovať? Za lásku svätého Otca voči nám, voči malému Slovensku. Jeho návštevu som sledoval v televízii a mám pred očami veľké zástupy ľudí pred Prešovskou halou, ale aj na veľkom priestranstve pred bazilikou v Šaštíne. Osobne som sa zúčastnil v Košiciach. Na stretnutí s mládežou. Veľmi ma potešilo pri srdci, keď som videl toľko mladých ľudí, mladé rodiny s deťmi, keď som počúval svedectvá, ktoré hovorili o odhodlaní hľadať pravdu, bojovať, o odvahe stávať po zlyhaní v tých vyznaniach. Je to prejav nádeje, ktorú teraz tak veľmi potrebujeme, keď vychádzame z pandémie, ktorá zanechala stopy v mnohých rodinách. Je to nádej, ktorú potrebujeme aj teraz, v čase vojny u našich susedov. Svätý Otec nám ďalej pripomenul, ako je dôležité vrátiť sa k našim koreňom v našich rodinách, pamätať na otcov, na starých rodičov, na dobré vzťahy v našich rodinách. A zakončiť by som chcel s prosbou, aby sme nezabúdali na modlitbu, na takú jednoduchú vec, ale dôležitú, na modlitbu. Hlavne na to je povolaný Boží ľud. Kláňať sa, modliť sa
kráčať, putovať, konať pokanie a pri tom všetkom cítiť pokoj a radosť, ktorú nám dáva Pán. Modlíme sa aj za seba navzájom. Ja si vás nosím v srdci. Ešte raz, buďte tu všetci vítaní v tom našom Ríme.